poradky. Do celoslovenských protestov súdov proti navrhovanej reforme justície sa zapojilo aj mesto Skalica. Pred okresným súdom sa v stredu 13. októbra zhromaždilo niekoľko zamestnancov aj s transparentmi. Hlavným dôvodom protestov je nový návrh organizácie súdov, tzv. Súdna mapa, na základe ktorej sa navrhujú organizačné zmeny niektorých krajských a okresných súdov. V prípade toho Skalického by sa pojednávania presunuli do 25 km vzdialenej Senice. My nie sme proti reformám, ktoré naozaj budú mať nejaký význam, ktoré zlepšia to fungovanie tých súdov, pretože samozrejme nebudeme vraviť, že to je bezproblémové fungovanie, ale nevidíme tam dôvod, aby to bol zrušený ten súd a že vlastne týmto zrušením by sa zrýchlilo konanie. Pretože ten počet sudcov zostane rovnaký, zamestnancov zostane rovnaký. Je to ešte práve že predpoklad, že tí zamestnanci nebudú chcieť cestovať, bude tam fluktuácia tých zamestnancov a tá práca na súde je naozaj náročná. Šéfka rezortu spravodlivosti Mária Kolíková v reforme navrhuje zväčšenie obvodov z 8 na 4, zachovanie všetkých pracovísk súdov a ročnú kompenzáciu v podobe mesačného 100-eurového príspevku. Pre zamestnancov aj klientov krajských a okresných súdov by pripravovaná reforma znamenala povinnosť cestovania na väčšie vzdialenosti, čím môžu vzniknúť zvýšené náklady na cestovné. Okresný súd Skalica, ako bolo povedané, je tu už dlhé roky. Je to fungujúci súd, kde sudcovia vykonávajú svoju funkciu, zamestnanci tu pracujú. Máme tu budovu, ktorá je vo vlastníctve justície, takže není treba žiadne investície tam vkladať. Už sme do nej vložili veľa investícií. Máme tu zabezpečené ako materiálne, tak aj personálne. Myslíme si, že reforma a zvýšenie kvality a dôveryhodnosti justície alebo súdnictva sa dá spraviť aj inými formami, ako napríklad môžu sa zvýšiť počty sudcov, promptnejšie vymenovávať nových sudcov, keď odchádzajú. Okresný súd Skalica skrátka funguje. Medzi kritikou navrhovaného zámeru patria okrem zamestnancov okresného súdu aj najvyšší predstavitelia miestnych samospráv, primátorka Skalice Anna Mierna, primátor Holíča Zdenko Čambal, belský primátor Jozef Haslinger a ďalšie osobnosti z oblasti advokácie, ktorí tento protest prišli taktiež podporiť. Ja zásadne nesúhlasím s tým, aby súd v Skalici okresný bol zrušený, pretože tento súd tu patrí, ako povedal pán Krivský, historicky, vždycky to tu bolo a budem za to bojovať, aby tu bol. Ak sú tam nejaké názory na to, že možno nejaká vzdialenosť alebo počet ľudí patria do nejakého iného okresného mesta, bo nebudem hovoriť, určite my ten súd tu mať chceme, budeme a on tu patrí aj z hľadiska efektivity a bojujem za to a rozprávam sa o to aj s pani ministerkou. Napísala som jej list, komunikujem to aj na klube, kde ona prišla. Ja dúfam, že budú vypočuté aj hlasy pracovníkov, aj teda môj hlas a určite ako poslankyňa Národnej rady zásadne budem proti tomu, aby okresný súd v Skalici nebol. Už to raz bolo v 2004 roku nešťastné rozhodnutie týkajúce sa optimalizácie súdnictva na Slovensku za ministrovania pána Lipšica. Bolo vtedy nepredstaviteľné, aby sa jazdilo do tej Senice, aby tá odvolačka zase bola niekde inde, niekedy v Bratislave, niekedy v Trnave a hlavne tá dostupnosť pre bežného občana bola ozaj zložitá. Neviem, ako toto dopadne, ako sa rozhodnú zákonodárcovia v Národnej rade Slovenskej republiky, ale ono to tak býva, že keď sa niečo rozhodne a už dopredu sa vie o tých, ktorí v tom výkone sú, tí praktici, hlavne tí sudcovia a tí súdni úradníci, že je to zle, tak sa to potom bude musieť opäť zmeniť. Je to ale samozrejme mrháním verejných zdrojov. Ako sa situácia s pripravovanou reformou súdnictva vyvinie, zatiaľ nie je známe. Odborári chcú však s protestmi pokračovať aj na ďalší týždeň pred budovou Národnej rady v Bratislave. Na rok to bude 650 roku, co Ľudovít Veľký Anžu povýšil Skalicu na slobodné kráľovské miesto.
dal mu aj súdnu právomoc, dokonca aj šibenicu. Škoda, že ju nemáme. A dneska aj v 650. výročí, keď to budeme oslavovať na druhý rok, aspoň dúfam, pani primátorka, že to budeme oslavovať, nám chcú zebrať súd. No väčší blbosť si už predstaviť nevím. Stačí.